Čau ľudia, dneska je nové videjka, ale prečo ďalšieho videa, nezabudnite odber, like a zvojačík, aby ste žiadne videa prišli. A my môžeme ísť na video. Ak ste šli mi, tak toto video vidíme Slendermana, čo točili youtuberi už dosť dávno. A ja neviem, čo to zahrať. A aby ste vedeli, ja neznášam hororové hry. Ja ich nemám rád, takže teraz chceme hrať. A k tomu ešte nemá, ja mám, tak kde má to. Neviem, kam máme ísť a neviem, čo mám tu robiť. Musíme aj baterku všetci, lebo vypadá, takže aj baterku tu máme a... Mňa myklo, boha. To bol krík iba, no strom. Fúka ma, ja sa začínam trošku bať. Neviem, ak som tam neznášam hororové hry. Baterku. Aj po mne. Nie, po mne hlavno vidím. A to nechcem. Aha, je to zbierať. Tak sa vrátim, lebo na začiatku bol tiež taká baterka na začiatku. Výborne. Tak blížime sa k 30 odberateľom, 30, tak prosím dajte odber, lebo na môj kanál Gozla.sk sa blížime k 30 odberateľom. Veľmi budem rád, ak dáte odber. Veľmi ma to podporíte tým. Reálne vás nič nestojí, čujem ten odber. A to všetko. Vás nič nestojí. Tak prosím vás. Choďte na tú chvíľku dole a čuknite odber, lebo to reálne pomôže. Fú, kam vás sa doserem. Neviem aká hudba, ja nič nepočujem, že sa trošku bojím. Ja poviem radu, ja nemám rád hororové hry, nemám rád ani horory ako filmy, fuj. No keď vidíte, keď Cápek ide hrať hororovú hru, keď nich neznáša, nemám rád ani hororové filmy. Výborne. Bože. Tak vypadá, že doserem sa asi. Vypadá to tak, že hej. Ja sa trošku bojím. Kam sa furt doserem, z ako blbého listu, čo má proste kríky. Poviem taký plán, že poviem proste popri tento plotu. Možno, že nájdeme. Dúfam. Kam nám dochádza baterka. Sme v riciach, kde dojde baterka. Kam mám úplný strach. Nemôžeme ísť dopredu. Lebo tam je baterka a sme v rici. Jaká mám furt špintu, ja mám strach si tu chodiť. Ja sa bojím, nie Slenderman. Už to ide naháňa. Výborne, nemám baterku. No kam mám trošku strach. Ja mám strašný strach. No a baterka není. Aký je iný hlas? Zapnem slovky. Nič nepočujem, čo je výborné. Nič nevidím. To je perfekte. Perfekto. Dobre, tak to si reštartujeme. Teraz to, ešte, ja sa raz reštartnem a idem ešte raz. A teraz musím fakt zbierať baterky, lebo viete, prvú hru som proste, čo robil? Nič. Som proste behal, som dosratý. Fuj, tá hudba je hnusná. Dobre. Tu bola kde baterky som spamätal, tu bola kde baterky spamätám. Vidím. Tu je papierik. Ja viem, čo tu ide. Tu máme zbierať papiere. Hej. Musím pozbierať 8. A teraz, pozrite, kto ide. Náš obľúbený Slenderman. Teraz mám naháňať Slenderman. Hej, viem, teraz bude Slenderman behať. Prvá hra bola taká, že nepôjde po tebe, tak mi zoberieš pri papier. Čiže tu som v rici. Počkej, to aspoň nepôjde, lebo
Slenderman, nahajmo! Nie, čo má? Fuj, toho stakano sa on botuje. Nie. Nahaj ma. Som pomalý! Yes. Som utekol. Bež! Kam ja som sledom? Čo je toto? Ne. Kámo nemá. Baterka. Yes. To mám odachraňuje furt. Druhá strana, to sme nepozerali. Kámo, ja sa strašne bojím, ja nemám aké, nie to tak strašiteľná hra, ale no, verte mi, ja neznášam hororové hry. Čo funíš, ty? Si ma nebehal. Vidno. Nemá výdrž. Slenderman je takto šidelný zase. Pre mňa je to šidelný, ja sa dostanem aj zo Slendermana. Čo robím? Bež! Ja som na také šťastie mám. Také neviem, kde behám. Tu je tunel. Čo viem, čo je? Baterka? Dochádza, mám poslednú. Čo je výborné. Vidím ďalšiu. Ja mám také šťastie. Čo sa týka bateriek. Iňašiu. Nie. Teď nemôžem behať. Bež. Nechcem plot. Hľadám tú vlečku. Tam bol ten, keď mám baterku, tam bola a tam môžete papier. Ja mám reálne iba jeden papier a mi chýba ešte 7. Chcem toľko papier nabrať. Utekaj. Ja sa doservám, vybáfem spoza roha. Kámo, šťastné tie baterky. Zatiaľ mám to šťastie, ale mám strach. Poď. Co mi bol? To je bolo, to bude 100% ako sú to dostrihané. Neviete, nie je tu zvonka? Papierik, nie.
Vidím baterku, vidím baterku, vidím baterku. Tak, dobre. Čo je tu? Ok, takže nič. Nechápem. Papier, to je žiadny papier. Dom. Čo to je? Nie. Nie! Chytil ma. Taká tá pesnička, fuj. No úplne chytil ma, no. Perfektne, prehral som. Ak sa vám páčilo, len za mňa odber, like, čakám, že nebudete prišli, takže čaute.